Lebo ja už som vstal. Pripravil som ti niečo rastliny, snaď. Nejaký. No ty, čo, prosím ťa, bude rád, že ti ešte obživujú, ne? Kde? Že niečo ješ. Šortinko. Čo tak voláš, keď sa volá naozaj Andrea? Dal som aj takú prezivku, neznamená ti to? Pôjde. Áno, tady? Poď sa zapapať. Uprac to. Neuprac som toto, ale celú kuchyňu. Keď sa vrátime za našou Andrejkou milovanou, bude to tu delikatne upravené. Poď. Ideme okúpať. Ja inak, čo mám robiť? No, dobre. Do chladničky milovaná. Tak. Tak, ideme. Ne, ona mi rozhádla tú izbu. Tak. Tak. Uj. Už len otvoriť pokoj. Tak. No a už to bude. Dúfam, že to stihnem presne. Hotovo. Zobrala mi aj mobil, tak. Aha, oci, už je zima, poď. Dobre. Už je to tu luxusné. Ne. Tati, jak to môže všetko stihnúť? Ideme nakúpiť. Jo. Beriem túto tašku a... Dobre. Jedeme na. Bože. Šortino, ty si taká... Šort? Môže sa ti niečo spýtať? Čo chceš? Na čo chceš? Prečo si mi zabrala mobil? Ja ešte raz to poviem, že som ti zabrala mobil. Nezobrala som ti mobil, prečo by som si mala brať mobil? Však to tak vypadá. Vypadá tak, že si mi zabrala mobil aj notebook. Pretože ti nestačí, čo máš. Tvoja chyba. Ale prečo rovno moja? No? Prečo?
No, lebo si mi tu odmlouvala a to sa nemá robiť. Ja som ti nič ne... No, tak to je tvoja chyba, už neskoro a chceme ti tak 2 mobily. Naozaj? No, tak to nebudeš mať 2 mobily. Ani 2. 2 ani... Dobre? Ty si to raz nerob. Nebudeš mať ani jeden jediný. Toto si to takto dá. Dobre? Bože. Dobre, tak. Dúfam, že si porozumela mojim slovám. OK? Porozumela si, hej? Nebudeš sa so mnou hádať. Dobre. So mnou sa nikdy nehádaš. Dobre? Ani so mnou. Máš si potom nej. Hopi, už som doma. Nechci, aby som to požalovala, tak s tým prestaň. Je to úplne jedno. Nebudeš si do mňa začínať. Taštinku, niečo si kúpil? Áno, kúpil som niečo. O pár rokov později. Hodin. Takže o pár rokov později. Chápeš? Rokov už je o 12 rokov později. O hodin 12. Dobre. Ja som vám ešte nedal tie dárky. Prečo som povedal rokov? Dobre, ešte som vám nedal tieto dárky. To je všetko pre mňa? Neboj sa. Počkajte, to pre tebe, starčte. No to je... No vypadá to dobre, no. Ja si to teda robím. Tati, len 3 veci. Ne. No áno, teda. Ale toto stalo niekoľko eur. Toto je o móde. A toto je, keď zabudnuješ, tak hen tu môžeš aj ohluchnúť. Ďakujem. Vlastne sa mi tam niečo zíde. Lukáš, čo máš ty? Takže to dám sem.